Počujete? Moje mesto a moja ulica. To sme my, môj ocko a ja. Mimi. Nemyslite si, ja nespím. Viete, ja som slepá. Svet vidím rukami a ušami. Aj moju najlepšiu kamošku Lízu takto vidím. Je s ňou veľká zábava. Nevidíte? Tak sa poďte pozrieť. Aj ja som našla. Aj ja? Už nehrám. Slepé deti nehrajú Pexeso. Počkať, niekto ide. A na čo vám je toľko látok? Jasné, šijete z tejto hebkej látky. Ty budeš vlnený slon. Ahojte, Manchesterové opice. Líza, počuješ to? On nereve. On plače. Nepláč, Froté krokodíl. Sloníky, nemohol by s vami zostať tento Froté krokodíl? Počkajte, mám nápad. Tety krajčírky, potrebujeme pomoc. Tento krokodíl je osamelý. Vnútri je brokát, žltý zamat a bavlna zlatá. To sú predsa kúsky látok na nového kamaráta. Mohol by to byť krokodíl? To bol ale krásny výlet. Veď vieš, že ja neviem hrať Pexeso. Žirafy, moja prvá dvojica. Oci, a prečo si niekedy nezahráme Pexeso? Veď je to taká super hra. Jasné, Pexeso, dvojice, ktoré patria k sebe.